Odkiaľ vychádza tá potreba progresívcov chrániť tak Izrael? Myslíš, že... Chrániť Izrael? Izraelské kruhy majú v každom štáte nejakých agentov. Tu na Slovensku je to istá obec, to sú v podstate iba agenti Mossadu, všetko do jedného. A tí majú veľký dosah na médiá. Progresívci to vedia a potrebujú sa im zališkať, aby ten priestor dostali, aby mohli aj neskôr nejako politicky napredovať. Pozrieme si napríklad takého Hegera, ktorý zakladal, alebo spoluzakladateľ strany Demokrati, tak, ak sa nemýlim a moje informácie sú správne, svoje vyhlásenie, alebo jeho vyhlásenie o tom, že zakladá stranu, poskytol z lietadla, keď sa vracal z Izraela. Takže on mal tú potrebu, keď letel z Izraela, povedať ľuďom, zakladáme stranu Demokrati. Prečo keď letel z Izraela? Pretože sa tam bol pýtať povolenie. A istú podporu. Takže oni vedia, kto má dosah na tie médiá nejaký vplyv.